Raz som veľmi túžila pristúpiť k svätému prijímaniu, ale mala som isté pochybnosti a nepristúpila som. Strašne som preto trpela. Mala som pocit, že mi srdce pukne od bolesti. Pohrúžila som sa do práce plná horkosti v srdci. Odrazu stál pri mne Ježiš. Povedal: Dcéra moja, nevynechávaj sväté prijímanie. Iba vtedy, keď dobre vieš, že si ťažko zhrešila. Okrem toho, nech ťa nič neodradí, žiadne pochybnosti od toho, aby si sa spojila so mnou v mojom tajomstve lásky. Tvoje malé chyby sa stratia v mojej láske, ako steblo slamy vhodené do veľkého ohňa. Pamätaj si, že ma veľmi zarmucuješ, keď ma neprijímaš vo svätom prijímaní. Polnočná. Počas svätej omše som opäť uvidela malého Ježiška, neobyčajne krásneho, ako s radosťou vystieral ku mne rúčky. Po svätom prijímaní som začula tieto slová: Som vždy v tvojom srdci, nie len vo chvíli, keď ma prijímaš vo svätom prijímaní, ale vždy. Tieto sviatky som prežívala vo veľkej radosti. Ach, ako ma bolí, že duše sa vo svätom prijímaní tak málo spájajú so mnou. Čakám na duše a oni sú voči mne ľahostajné. Milujem ich tak nežne a úprimne a oni mi nedôverujú. Chcem ich zahrnúť milosťami. Oni ich nechcú prijať. Zaobchádzajú so mnou ako s niečím mŕtvým. A predsa mám srdce plné lásky a milosrdenstva. Aby si poznala aspoň trochu moju bolesť, predstav si najnežnejšiu matku, ktorá veľmi miluje svoje deti. Oni však pohrdajú matkinou láskou. Rozjímaj nad jej bolesťou. Nikto ju nepoteší. To je slabý obraz a slabé podobenstvo mojej lásky. Dnes po svätom prijímaní mi Ježiš povedal, ako veľmi túži prichádzať do ľudských srdc. Túžim sa zjednocovať s ľudskými dušami. Mojou rozkošou je spájať sa s dušami. Vedz, dcéra moja, že keď prichádzam vo svätom prijímaní do ľudského srdca, mám ruky plné milosti a túžim ich dať duši. No duše si ma vôbec nevšímajú. Ponechávajú ma samého a zaoberajú sa niečím iným. O, ako mi je smutno, že duše nepoznali lásku. Zaobchádzajú so mnou ako s niečím mŕtvým. Odpovedala som Ježišovi: O, poklad môjho srdca, jediná túžba môjho srdca a všetka rozkoš mojej duše. Túžim ťa zvelebovať vo svojom srdci tak, ako si zvelebovaný na tróne svojej večnej slávy. Moja láska túži aspoň čiastočne ti vynahradiť ľahostajnosť takého veľkého počtu duší. Ježišu, hľa, moje srdce je pre teba príbytkom, do ktorého nič nemôže vstúpiť. Ty sám v ňom odpočívaj ako v krásnej záhrade.